No. No, dobre, ale trošku to daj nižšie. A dobre, viac doprava trošku. A nižšie, hlavne nižšie. Mm. Tomáš, nižšie. Čo, Tomáš? Čo? Daj to nižšie, tam nedočiahnem. Vieš čo, tak chod to podržať tam ty, aby sme videli, kam dočiahneš. A čo si taký? Neznášam, keď robím niečo zbytočne. Pozri, je to ťažké. Choď. No, pozri sa, ja si to dám takto. Nižšie. No. Je to dobré? Čo povieš? Je to práva, to daj. Pýtala som sa, čo na to povieš. Mne sa to páči. Jako hodí sa to sem? Vyzerá to dobre. Vážne, je to dobré? Fakt, super, mega. A si to zavesím niekde inde. Čo robíš? Veď som povedal, že sa mi to tam páči. Diana.